Nový stôl No Limit Vario. Vychádzali sme z predchádzajúceho úspešného modelu No Limit Kids. No Limit Vario má výhody oproti štandardnému stolu také, že sa k nemu dajú prikladať jednotlivé diely z bokov. To znamená, základný model stola je 120 alebo 100, môže byť aj 140, 160 a k tomu sa dajú prikladať bočnice. Základná verzia je 40 cm, ale pri objednávke sa to dá určiť od 20 cm do 60. Keby ten bok bol dlhší ako 60, stráca stabilitu, čo nie je dobré. Takisto, toto je bočnica v hĺbke stola, robia sa aj hlbšie ako je samotný stôl, tým pádom sa ten stôl dá využiť ako rohový. Použili sme obľúbené mantinely z predošlého modelu proti prepadávaniu vecí dozadu a zároveň, keď je ten mantinel farebný, tak to dotvára lepší dizajn. Tento konkrétny model nemá mantinel, lebo má poličku. Robím mu poličku bez osvetlenia s osvetlením. To osvetlenie v maximálnej polohe je naturálne svetlo vhodné na čítanie. Je to na lište, ktorá sa dá naklápať a dá sa stmievať. Je to na diaľkové ovládanie, čiže tínedžer alebo človek, ktorý to má ako pracovný stôl, si to vie použiť ako nočné prisvetlenie, nočnú lampu. Tým, že je to na diaľkové ovládanie, samozrejme vie to ovládať priamo z postele. Výhoda tohoto osvetlenia je to, že je to LED diódové osvetlenie, čiže to je osvetlenie, ktoré nekmitá. Samozrejme, toto je v prevedení výškové nastavenie manuálne. Na jeseň na výstave Moddom chceme predviesť stôl s výškovým nastavením, ktoré bude robené elektrickým pohonom. Ešte základná nosnosť stola 150 kg, my sme priamo výrobcovia. Tie bočnice sú samozrejme no-step, ale dajú sa z toho bezpečne aj umývať okná. Takisto aj ten stôl, ktorý budeme robiť rastúci elektrický, tak ten má tiež nosnosť 150 kg. Výhoda toho rastúceho elektrického pohonu bude to, že žiaľ, ale bez tých bočných prídavných častí iba základný stôl vie narásť tak, že viete pracovať v stoji. Výhoda je nie to, že ušetríte za stoličku, ale najlepšie sedenie je státie, to potvrdí každý neurológ.